Dobrý podvečer, vážení priatelia. Opäť je tu čas môjho protestu. Viete, že túto reláciu vysielam len na protest za to, že neboli spravodlivo rozhodnuté o mojich dvoch podstatných veciach, a to nebola mi vydaná pôvodný slovenských korún, dnes už je to z úrokmi 4 milióny. Podľa právoplatných rozsudkov v kauze Lučenec dokonca boli konatelia odsúdení aj v trestnom konaní za marenie výkonu úradného rozhodnutia. A protest proti tomu, že súdy zamietli všetky moje žaloby, ktorými som preukázal, že mi ukradli rodinný dom počas môjho pobytu štvororočného azylového konania vo Švajčiarsku. A dovtedy návrat pravdivosti, čestnosti a tak ďalej v zmysle hodnot Alexandra Dubčeka, ktorého si vážim, a som furt stále toho názoru, že keby mu v tom nezabránila ruská armáda, tak žijeme v socializme s ľudskou tvárou, ktorý by bol uvoľnenejší a určite by to nebol tento brutálny kapitalizmus. Dnešná hlavná téma je zase o ústave. Tvorím novú ústavu a si myslím, že by sa mali ľudia pridať. Týmto chcem aj požiadať všetkých, čo by chceli prísť tu si sadnúť a diskutovať so mnou o jednotlivých článkoch. Tak jak v minulej relácii diskutoval môj syn Michal Andrej Molnár, ho srdečne pozdravujem. Boli to veľmi podnetné. K tomu by som len chcel povedať, že on nehovoril o tých dobrých článkov, len ktoré sa mu nepáčili. Takže 46 článkov bolo prebratých s Myškom, ale je napísaných už vyše polovica. A myslím si, že táto ústava by mala byť nástrojom k zmene k lepšiemu. Dneska by som sa prikláňal, aby nová ústava mala nový článok, a to je právo na dôchodok, ale ako základný nepodmienený príjem dôchodcu. Tak, jak je v Taliansku základný nepodmienený príjem pre každého občana 800 eur, talianska vláda to ešte začiatkom roku schválila, a každý tam musí mať príjem 800 eur. Ak zarába 300, štát mu doplatí zbytok. Samozrejme, že je to nepodmienené, to znamená, vôbec nevadí, keď niekto nerobí dlhšiu dobu, ale tých 800 eur není žiaden veľký peniaz. Zase tá drahota a toto jedno s druhým sa vyrovnáva, čiže u nás by tiež mal byť základný príjem asi v takej výške. Ale teraz sa veľa hovorí o tom 13. dôchodku. Sám neviem vám presne povedať, že či ten 13. dôchodok bude alebo nebude, pretože parlament ho raz schválil, raz ho neschválil, ale dneska som sa napravde dočítal, že mal by byť. No ja poberám 233 eur a mám odpracovaný celý život. Ale mám tak nízky z dvoch dôvodov, pretože za socializmu som pracoval v slovenskej televízii určitú dobu externe. To znamená, že som pracoval na zmluvu o dielo, zmluvu o vykonaní práce, o pracovnej činnosti, a tieto zmluvy mi neboli započítané. Podľa toho, čo som čítal dneska je v pravde, tak každý, kto má odpracovaných minimálne 30 rokov, má právo na minimálny dôchodok 334 eur. Ja ho nemám, ja mám 233 eur. Takže stále je tu krivda nejaká. V stave by mal byť zakotvený článok, že každý, kto dovrší dôchodkový vek, tak by mal mať právo na nepodmienený dôchodok a vo výške minimálne polovicu z toho nepodmieneného príjmu z tých 800 eur, to znamená 400 eur by mal každý dostať, aby si mohol zabezpečiť ako také bývanie, ako také stravovanie. Vonku prší, leje, možno, že počuť to krupobytie. Ježiš, ja sa pozriem, či som toto zapol. Asi som to nezapol. No jasne, že som to nezapol. Takže začiatok bude
so slabším zvukom, lebo ja tam vždycky priame vysielanie je so zvukom z mobilu. A potom na YouTube dávam zvuk z tohto štúdiového mikrofónu, takže začiatok bude z mobilu a potom bude pokračovať štúdiový mikrofón. Nevadí. Takže by som sa posunul trošku ďalej, zoberiem si okuliare, lebo niečo som si pripravil. No, ide o to, že by som vás chcel poprosiť, že skutočne tá jediná cesta je, aby sme schválili novú ústavu, my občania, a aby ju navrhovali takí ľudia, jak som ja, ktorí sú dlhodobo prenasledovaní, vedia o svojom prenasledovaní rozprávať, súdili sa so štátom, ja som vám hovoril, koľko žalôb som mal, a súdim sa doteraz a právo a pravda je na mojej strane, ale korupcia žiaľ je taká veľká, že tí sudcovia sú tak kolegiálni, že proste nechcú mi to dať vyhrať ani jednu vec. Aj keď mám tie rozsudky o vydaní bezdôvodného obohatenia, ale mi ho tá firma nevydala a neexistuje zase ďalšie. Aj trestné konanie bolo všetko, ale súd ich v trestnom konaní odsúdil na podmienečný trest a oni sami smejú ďalej. No, máme tu ďalšiu minikauzu, to znamená, že od stredy, od 13. od utorka, od 13. bude platiť zákaz zhromažďovania. Tak tento zákaz zhromažďovania je zrejme namierený proti tomu, že bol vynesený rozsudok nad Marianom Kotlebom, ktorý dostal 4 roky a 4 mesiace. Pán prokurátor je s ním spokojný. Ja by som povedal k tomu len toľko, lebo treba sa k tomu vyjadriť. Marianovi Kotlebovi bolo dokázané, že dával šek v určitej výške, ktoré posúdil prokurátor, to číslo posúdil 1488 ako neonatistickú šifru a súd to potvrdil. Marian Kotleba je vinný, tým pádom odvolal sa na najvyšší súd, ale myslím si, že najvyšší súd to potvrdí. Ja by som k tomu povedal toľko, že ten rozsudok sa mi zdá byť spravodlivý, pretože my musíme všetkými prostriedkami zabrániť šírenie takých fašistických provokačných vecí. Nebude so mňou súhlasiť možno tretina Slovenska, pretože Kotlebovci majú dosť silnú členskú základňu, hlavne mladých ľudí, ktorí radi sa obliekajú do uniforiem, radi by robili poriadok a tak ďalej, ale na nesprávnej strane. Pretože riešiť rómsku otázku takýmto spôsobom, ako chcel Kotleba, bitkami a rôznymi takýmito sankciami, to není spôsob. Myslím si, že Kotleba je vinný nie len z toho, že propagoval fašizmus, nacizmus a nie len z toho, ale Eduard Chmelár to veľmi dobre vystihol. Jeho článok sa mi veľmi páčil, pretože on to posudzuje z takého širšieho úhlu, že musíme zastaviť šíriaci sa fašizmus a nacizmus, pretože je to veľké nebezpečenstvo. Teraz si zoberte, že prídu sem migranti, tu kto si plánuje, už sme minule hovorili tretiu svetovú vojnu, občiansku vojnu a čo ja viem, čo všetko proste. Treba, aby tu nastal poriadok a disciplína. Myslím si, že pán Kotleba aj si vymyslel tú historku, keď som ja kandidoval za prezidenta. On patril medzi tých, aj jeho poslanci, ktorí tvrdili, že podpísali mi petíciu, návrh za kandidáta za prezidenta a potom, keď spravil tlak pán Danko na nich, tak to odvolali, čo je vlastne nezákonný akt, lebo poslanec, ak raz niečo podpíše, nemôže stiahnuť vec bez rozhodnutia súdu. A pán Danko stiahol moju žiadosť o kandidátku za prezidenta na návrh tých 15 poslancov, to stiahol, lebo práve Kotlebovci a ešte tam kto si bol, proste tvrdili, že si mysleli, že podpisujú občiansku petíciu a nie ako občania a nie ako poslanci. Nie, oni to podpísali ako poslanci. A všetko bolo zmanipulované,
Dokonca aj ústavný súd bol zmanipulovaný. Ešte aj Štrasburg mi to vrátil s tým, že som to podal sťažnosť na nesprávnom tlačive a už je to zabudnutý proces. Proste to je nespravodlivé. Tie súdy sú stále furt namočené v nejakej veci. Takže troška dávam aj zapravdu Kotlebovi, že to bolo na objednávku proste, aby vznikli zase nejaké nepokoje a tieto záležitosti. Takže ja sa chcem pohnúť ďalej. Čiže Kotleba dostal 4 roky, 4 mesiace nepodmienečné a Tomáš Hanzel to považuje ako víťazstvo všetkých slušných ľudí na Slovensku. No, ja si myslím, že tá spravodlivosť by potrebovala trošku oprášiť, aj keď v tomto prípade hovorím, že s tým súhlasím, pretože s Kotlebom som sa stretol viacejkrát a chcel som ísť do tej strany, aby som tam zaviedol priamu demokraciu. On prijal jedného človeka, ktorý presadzuje priamu demokraciu, ale nie v tom správnom smere. Kotleba ma niekoľkokrát prijal a vždycky to dopadlo proste, že nakoniec ma na tú kandidátku nedal. No, nebudem sa vyjadrovať. Je to tak proste. Čo sa týka tých mojich súdnych sporov, by som chcel prečítať pokračovanie. Minule som vám čítal začiatok, že sa súdim s advokátom pánom Gabrielom, na ktorého som dal aj trestné oznámenie, že bol advokát a viacej požičával peniaze, než staral sa o veci ako právnik, ako advokát, aby vyhral moje súdne spory. Zabudol v 5 prípadoch podať odvolanie. No tak to je, teraz by som prečítal len ten dovetok. Čiže k ďalším bodom len skratke. On napísal vyjadrenie k vyjadreniu mojej žaloby. No a súd ma vyzval, aby som ja napísal vyjadrenie. Spomína tam rôzne veci, ktoré sú není podstatné v tej žalobe. Udalosti so psom nie sú pravdivé, ale ani podstatné, a úmrtie pana Krajčoviča bolo zjavne podozrivé. Spikla sa proti nemu rodina, tam mu nosila piť, čoho som bol aj ja svedkom. Hlavne jeho bývalá partnerka s novým milencom. Tí majú na svedomí jeho smrť a oni aj dedili. Ale to sú všetko nepodstatné úvahy žalovaného, ktoré nie sú predmetom žaloby. Vypovedanie splnomocnenia z dátumu 3.7. je účelové, snaha zbaviť sa viny. Dôležité, žalovaný preskočil z roku 2014 na rok 2020, aby nemusel sa vyjadrovať dôležitým popisom uvedenými v žalobe. Žalovaný vedel, že žalobkyňa má poruchu osobnosti a rada si vymýšľa. Bez môjho vedomia jej požičiaval peniaze na údajný môj pohreb. Bez overenia skutočnosti to bolo veľmi ľahkomyselné konanie v nesprospech žalobcu, v prvom rade mňa Jana Molnára. Ja som neprosil žalovaného, aby išiel do veľkého zálužia. On sa sám vyvinul iniciatívu, aby ju donútil zobrať si pôžičku a pri tej príležitosti jej dal podpísať uznanie dlhu, ale sa aj zaviazal, že ju bude zastupovať pri vymáhaní odškodnenia v Českej republiky za oslobodenie spod obžaloby, čo samozrejme nerobil. To je podstatné a nie o rozprávkach s behaním po bankách. Nahrávku o obťažovaní mám k dispozícii. Jedná sa o vypovedanie udalosti pred kamerou priamo žalobkyňou v druhom rade. Odstúpenie od splnomocnenia z 9.5.2014 je len dôkazom jeho nezáujmu veci pozitívne riešiť, nakoľko sľuboval, že má kontakty na generálnej prokuratúre a zabezpečí spravodlivé riešenie, lebo vlastnické práva neprešli. No v skutočnosti je to len A, ale B nespochybnil, že mal podpísané splnomocnenie na zastupovanie až do právoplatného ukončenia viacerých sporov, včetne využitia opravných prostriedkov v zmysle obžaloby. Tak som zabudol dokonca aj ja natiahnuť moju časomieru, tak ju natiahnem teraz. No, dáme si 15 minút, dobre. Vypovedanie splnomocnenia za 30.7.2020 je špekulatívny ťah, nakoľko to urobil až po podaní tejto žaloby, ktorú som podal 24.3.2020 s odôvodnením, že som mu nevyplatil ani symbolickú odmenu za zastupovanie a priznáva, že poskytol značné čiastky peňazí.
Výhovorka neúčasti v konkurznom konaní neobstojí, lebo som mu podpísal dlžný úpis, ktorý si mal a mohol uplatniť u správcu konkurznej podstaty a tak neurobil. To svedčí len o jeho zlom úmysle, nakoľko nás mohol ďalej zadržovať. Požičal na moju údajný smrť chorej osobe 2500 eur, ktorá ich použila proti mne. To ale je to iný spor. S výsledkom pod vplyvom alkoholu žalobkyni v prvom rade som prišiel aj o kanceláriu, aj o apartmán v Mlynskej doline a prespávam vo vojenskom stane. Odpis rámcovej dohody v bodoch 1 až 10 obsahom bola aj finančná pomoc na prežitie, ako je uvedené v článku 6. V prípade neúspešných súdnych sporov si advokát nebude uplatňovať žiadne finančné nároky voči klientovi vzhľadom na podiel z výnosov úspešných konaní. Takže to nemusel som uplatiť, keď boli sme neúspešní. Ale žiadne úspešné konania neboli. 3. Záverečné zhrnutie. Žalovaný ako fyzická osoba potvrdil, že nám požičiaval peniaze, spolu údajne 30 000 eur, ale nijak nevyvrátil, že by išlo o pomoc v zmysle uzatvorenej rámcovej zmluvy o právnej a finančnej pomoci, ba naopak priznáva, že som mu za právne služby nezaplatil, ale podľa rámcovej zmluvy som nemusel. Na strane druhej sa zameriava na údajné poskytovanie bývania, čo som v odseku 1 vysvetlil, že nešlo o bývanie, ale o galeje, bez vody, WC, kúrenia. Oproti tomu nám plynutím času požičal podľa neho 30 000 eur, pričom stačilo jednorazovo nám požičať napríklad 5 000 eur, keby nám chcel pomôcť, a nemusel už potom ďalej požičiavať, ale zamlčoval, že potreboval nám požičiavať, lebo vedel, že nedokážeme skutočnosť, že úroky sme platili vopred, lebo nikdy nepožičal plnú sumu, ako uvádzal v zúčtovaniach za dlhšie obdobie, ktoré sme boli nútení podpisovať. Takéto konanie je prinajmenšom v rozpore s dobrými mravmi. S prihliadnutím na to, že bol ako občan advokát, ktorý si neplnil povinnosti v zmysle advokácie, myslíme si, že išlo o nedovolené podnikanie, akoby investičné zmenky, požičiava vo výške X, napíše vo výške Y a zbytok je zhodnotenie úroku, teda pôžičky. Viď video o zmenkách. To je, o tom videu som hovoril minulú reláciu. Ďalej, tá istá osoba, žalovaný ako právnická osoba, nijak nevyvrátil, že žalobcu v pohrade nezastupoval vo viacerých konaniach, včetne vymáhania 4 miliónovej pohľadávky, kauza Lučenec, zastupovanie späťvzatie, opätovné zastupovanie, opätovné späťvzatie, ďalej navrátenie ukradnutého domu, ochrana osobnosti, aj odškodnenie od mestskej časti Karlova Ves, kde zabudol podľa nás úmyselne podať odvolanie a dovolanie. Takéto konanie je prinajmenšom porušenie povinnosti v zmysle zákona o advokácie. Medzi základné povinnosti advokáta totiž patrí povinnosť advokáta pri výkone advokácie chrániť a presadzovať práva a záujmy klienta a riadiť sa jeho pokynmi. Odôvodnenie jednoduché, žalovaný vo svojom vyjadrení nepopiera vyššie uvedené skutočnosti ani to, že uzatvoril so žalobcom rámcovú zmluvu o právnej pomoci, tieto povinnosti si neplnil, len požičiaval peniaze, aj keď s nepreukazateľným úrokom vopred, ale požičiaval po malých čiastkách a vrátenie požadoval v celku naraz vo výške 30 000 eur. To je podstata sporu. Na druhej strane mi spôsobil škodu v prehratých sporoch z dôvodov jeho nedbanlivosti a nezáujmu o veci tým, že zabudol v týchto nasledujúcich sporoch podať odvolanie proti rozsudku okresného súdu v Lučenci o zaplatenie 147 000 eur. Proti rozsudku okresného súdu v Lučenci inej spisovej značky o zaplatenie ďalších 147 000 eur. Proti rozsudku okresného súdu Bratislava 1 o zaplatenie 330 000 eur proti Slovenskej republike v zastúpení Národnej rady Slovenskej republiky, kde ma zastupovala, nestaral sa, nepodal odvolanie. Proti rozsudku okresného súdu Bratislava 1 po výške 810 000 eur proti dražobnej spoločnosti v rámci krádeže rodinného domu. Proti rozsudku okresného súdu Bratislava 4 o 90 000 eur zastúpenie Slovenskej republiky mestská časť Bratislava Karlova Ves. Právny nárok z poistenia podľa paragrafu odsek 1 v náväznosti paragrafu 5 odsek 2 zákona číslo 586 o advokácii limit
poistného plnenia pre prípad zodpovednosti za škodu má advokátska spoločnosť vo výške 1,5 milióna eur. Návrh na podanie dokazovania doplnenie vzhľadom na to, že momentálne bývam vo vojenskom stane vyše 70 km od Bratislavy a nemám žiadnu možnosť cestovania z dôvodov finančnej núdze, žiadam súd, aby zabezpečil vo vyššie uvedených právnych veciach dôkazy o právnom zastupovaní žalovaného. Tiež žiadam súd, aby medzitímnym rozsudkom rozhodol, čo je nesporné a čo je sporné, aby som sa mohol na pojednávanie riadne pripraviť. Článok 5. Návrh na ustanovenie advokáta ex offo. Centrum právnej pomoci mi ustanovil advokátku MGR Elenu D., ktorá mi včera 12.10.2020 mailom oznámila, že pre pracovnú zaťaženosť ma nemôže zastupovať. Preto žiadam súd, aby ex offo ustanovil JUDr. Danielu Ježovú, Javorinská 2013, Bratislava, ktorá v intenciách vyššie uvedeného judikátu pri krádeže domu napísala rozsiahly článok a potvrdila, že ak nevlastník podá návrh na vykonanie dobrovoľnej vraždy, tak vlastnícke dražby, tak vlastnícke práva neprešli práve z dôvodov zásady nemo plus juris kontakt. S pozdravom Jan Molnár, žalobca v prvom rade a Jan Molnár ako opatrovník za žalobkyňu v druhom rade. Potom sú tu prílohy elektronické, kauza lučenec, krádež rodinného domu, podobná kauza, podané odvolanie a tak ďalej, množstvo príloh aj s fotografiami, aj so všetkým. No, takže na záber dovolte už len, aby som prečítal, ako vždycky, dole si kliknete a Koloseo pred 10 rokmi. Natočili sme 70 relácií Koloseo, na ktorých sa vždycky zúčastnil aj môj syn Michal Andrej a ja si myslím, že si treba kliknúť a nájsť si ten čas a pozrieť si, ako sme rozmýšľali pred 10 rokmi. Koloseo 36. Ak sa chcete zapojiť do iniciatívy presadenia priamej demokracie a môcť rozhodovať o osude svojej krajiny, namiesto skorumpovaných poslancov, pridajte sa ku skupine Za vlády ľudu na Facebooku a vybojujte si svoje práva. Prečo predseda vlády Robert Fico povedal na mítingu v Žiline? Čím väčšia prostitútka, tým väčšia celebrita. Alternatíva pre nespokojných a chronických nevoličov. Choďte voliť, ale namiesto politikom dajte svoj hlas priamej demokracie, vláde ľudu. Napíšte na volebný lístok, volím priamu demokraciu. Uvidíme podľa počtu neplatných lístkov v percentách, koľko je nespokojných občanov. Štát bez práva a zákonnosti nemá zmysel. Ako náhle prokuratúra a polícia nedokáže ochraňovať práva občanov, stráca štát svoj zmysel. Toto povedal pán Fico na Devíne pri cyrilometodských oslavách. Výkonná moc zabúda, že podľa článku 154c ústavy SR majú rozhodovať závisle na ústave, zákonoch a medzinárodných dohovorov. Plynutie času a tajné možnosti zoskupovania ľudí vytvára bariéry pre spravodlivosť. Nemôže súdca uzatvoriť zmluvu o tichom spoločnosti s dražobnou spoločnosťou. Aké služby vykonávajú občania politickým stranám pri voľbách, hlasujú o svojej budúcnosti alebo dávajú hlas pre ďalšie rozkrádanie spoločného majetku. Pripájajte sa k aktivite občanov. Tak, vážení priatelia, to je všetko. Ja ešte vás upozorním, že za týmto pobeží z ostrých reklamy. Potrebujem predať bulharské mince na to, aby som mohol opraviť auto. Ide zima, potrebujem kúpiť agregát tuná. Potrebujem kúpiť viacero veci, ale z toho dôchodku 230 eur asi ťažko. Potrebujem predať pohľadávku vo výške 4 milióny eur. Mám napísané scenáre na 5-dielny televízny seriál Veľká Morava. Investícia 2 milióny eur, výnos minimálne 10 miliónov eur. Chcel by som to robiť ako režisér. Mám skúsenosti z televízie strašne veľké. Ďalej z výnosu chcem, mám napísané zase scenáre, počas azylového konania som písal scenáre. Grícka čarodejnica, to je taký podobný románový film ako Angelika, ktorý by mal výnos minimálne 100 miliónov eur alebo 100 miliónov amerických dolárov. Takže kto by ste vedel, peniaze ležia na zemi, sprostredkujte niečo z tohoto, čo som povedal.
a vidíme sa zase o pár dní. Takže ďakujem pekne za pozornosť a dovidenia. Dovolte v krátkosti povedať, že mám na predaj 2000 kovových mincí bulharských jednolevovky, vyzerajú také jak zlaté. Jedna má hodnotu 50 centov. Potreboval by som ich predať, aby som mohol opraviť toto auto Peugeot Partner, to by mi mohol niekto pomôcť. Mám na predaj pohľadávku, potvrdený dvomi rozsudkami, ktorá už v súčasnosti je istina plus úroky 4 milióny eur. S tým, že motivácia pre kupujúceho je, že 40% položím na stôl. Ja si zaplatím dane a 40% dostane cash. Legálny obchod, to je legálny. Sprostredkovateľ, ktorý to sprostredkuje, dostane 10%, 5% odo mňa, 5% od kupujúceho. To je 400 tisíc eur. Nechcete 400 tisíc eur? Tak sa snažte nájsť nejakého kupca. Ďalej, mám pripravené pre natáčanie pedielný televízny veľkoseriál Veľká Morava. Napísal som scenár počas azylového konania vo Švajčiarsku. Pozdravujem Petra Hilbranta, krstného otca môjho syna Miška Michala Andreja Molnára, aj Gabrielu Liechty. Pomôžte nám. Ďalej, mám napísané z tých výnosov, lebo Veľká Morava je investícia. To je pedielný seriál, veľmi kvalitne spravený, bojové akcie a tak ďalej, veľký kompárs a tak ďalej, čiže stalo by to 2 milióny eur. Ale výnosy je predpoklad minimálne 10 násobok, 20 miliónov eur, lebo to by išlo do celej Európy a podľa mňa by mala záujem aj Amerika o európske dianie Veľkej Moravy. Z tých výnosov by som chcel z polovice natočiť ďalší seriál, ktorý mám hotový, Grická čarodejnica. Nádherná kniha, všetci, čo ste čítali, už autorské práva sú voľné, tak som napísal 7-dielný veľkofilmový seriál, podobný jak Angelika, z obdobia upalovania čarodejnic a kráľovania Márie Terezie. Prosím vás, ak máte kontakty na nejakých sponzorov, to je vynikajúci obchod. Si zoberte výnosy, v konečnom dôsledku 2 roky by trvala výroba Veľkej Moravy, za 2 roky z 2 milióny je 20 miliónov, potom vrazíme 10 miliónov na natočenie Grickej čarodejnici, zase budeme natáčať 2 roky, za 2 roky bude z tej investície, čiže už bez žiadnej ďalšej investície, bude výnos 100 miliónov eur, 100 miliónov amerických dolárov, za to ručím. Lebo to je tak kvalitný scenár a téma vynikajúca, že to bude sa predávať, strašne sa to bude predávať. Takže tomuto všetkému proste by som chcel dať zelenú. A ešte vás poprosím, kto by vedel o nejakom ubytovaní, aby sme už konečne mohli z tohto stanu vypadnúť, tak by som vám bol veľmi povďačný. Ale môj dôchodok je len 230 eur. Takže môžem dať 50 eur mesačne za prenájom v Bratislave. Takže ešte vás upozorním, že kto by vedel šíriť toto video, pretože ďalšie relácie už budú zase, sa viacej budeme venovať tej tvorbe novej ústavy, lebo bude sa blížiť 17. november. Ja na nej pracujem, nebojte sa. Musíme zorganizovať veľký protest, kde budeme žiadať, aby v ľudovom referende sa schválila tá ústava. Čiže ju budeme potrebovať vytlačiť do každej domácnosti. To znamená, že treba už teraz nejakým spôsobom šíriť toto video. Nech toto video má väčšiu sledovanosť. Veď, páni eštebáci, už prestaňte, blokujete úzly na Slovensku. Veď to je nemysliteľné, aby jeden mal 200 tisíc, mladý Kaliňák, ktorý pokritizuje troška vládu, má 200 tisíc pozretí a ja, ktorý vám tu dávam užitočné myšlienky,
poukazujem na to, že jak ma prenasledujú. Veď kto bojuje za svoje práva, ja bojujem aj za vaše práva. Veď nikto z vás si nemôže byť istý, že sa neocitnete v tej situácii, jak som ja, pretože to sa nedá ubrániť. To musíme zrušiť tajný dohľad nad občanmi a zrušiť tento štát a založiť si nový štát, v ktorom budeme šťastne žiť. To je celý odkaz. Takže ahojte.